Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Asi to poznáte, je krásne sobotné predpoludne, ale je koronavírus, tak treba zostať doma. Ale sused sa zrazu rozhodne, že ide vŕtať a prerábať byt, takže špeciálne ak máte doma malé dieťa, tak sa to vydržať určite nedá. No a aj u nás padlo rozhodnutie, že teda pôjdeme na bicykel a preskúmame trasu, ktorú sme si už dávno odložili do šuflíka v okolí Nitry. Nech sa páči, poďte s nami. Našou prvou dnešnou zastávkou je táto krásna rozhľadňa Radošinka. Je pomerne nová, vznikla v roku 2015 a je to asi 15-metrová veža, ktorá má 3 poschodia. Je to veľmi príjemné miesto a je tu krásny výhľad odtiaľto na celé pohorie Tríbeč alebo Malé Karpaty a Považský Inovec. Určite odporúčame sa tu zastaviť všetkým turistom aj cykloturistom. Púšťame rozhľadňu a smerujeme k okraju pohoria Tríbeč, kde už z diaľky rozoznať pozostatky kamenných múrov zarastené stromami. Patria Oponickému hradu, z ktorého dnes už zostali len ruiny, kedysi však býval slávnym strážnym hradom, ktorý sa nikdy nepodarilo dobiť Turkom. Nedaleko Oponíc sa na chvíľu zastavíme a hľadáme cyklocestu. Bez ambície výjsť až na hrad, chceme sa k nemu aspoň priblížiť a vychutnať si cyklistiku tribečskými lesmi. Po chvíli nám v ceste stojí súkromný pozemok a trasa sa odkláňa späť do Oponíc. Cestou natrafíme na inú, na jednej z križovatiek sa však značenie stráca. Musíme sa rozhodnúť. Vyberáme si vetvu vpravo a tak sa celkom nečakane ocitáme priamo medzi ruinami hradu. Tríbeč sa hovorí, že sa v ňom strácajú turisti. Trošku to dnes platilo aj pre nás cykloturistov, pretože značky sa nám strácali a objavovali, ale nakoniec sa nám podarilo nájsť pod Oponickým hradom tú správnu cestu a dostali sme sa až do cieľa, ktorým sú Dražovce. Tu si pozrieme jednu zaujímavú pamiatku, je to románsky kostol z 12. storočia, kostol svätého Michala Archaniela, ktorý je najstarším románskym kostolom na Slovensku.